Pán Sajfa, tak pán Sajfa, možno aj v tomto istom kresle, keď sedela vaša súputnička Adela Banášová, tak o vás veľmi krásne hovorila, neviem, či sa to k vám dostalo. Dostalo veľmi skoro. Áno, fakt. Ona povedala, teraz budem doslova citovať, Sajfa, on je totiž hovado. Ale to nie, ty tomu nerozumieš. Ale viem to najlepšom. Tak skúste nám vysvetliť neznalým, že čo asi tým tak mohla myslieť. Ja mám pocit, že ona naražala na to, páči sa mi, že povedala hovado a nie hovedo. Ona asi naražala na to, že mám taký pocit zo seba, že som trošku možno drzejší niekedy v nejakých takých... v nejakých situáciách. Ale to len vy sami asi máte ten pocit, ale že... nikto iný však. No tak Bože chráň. Asi možno aj Zdena Studenková si to myslí, lebo... Ja som si spomenul, sme boli na Otovi, nikdy som Ota nevyhral a mrzí ma to, lebo ste nehlasovali vy, diváci, na budúci rok. A sedela za mnou a teraz, teď už má aj roky, teda pardon. Dobre. Pardon, to sa... Začínate bezvadne. A sedela tam vzadu za mnou a frflala a hovorím si, no ja som sa otočil, brnkol som jej takto po brade. A hovorím, Zdeni, upokoj sa, zoberiem ťa tu hore na hotel, budeš pískať ako čajník. Toto ste... Vikmore! A vy ešte žijete? Ja sa musím priznať, že mne to nepripadalo až také problematické. Lebo som nepovedal starý čajník. To je dôležité. Ale bola taká ako, mám pocit, že by si dala povedať.